escucha tan bien el micrófono. Do toho a oškýra mi ten dron, takže ona... Hej. A tieto sú čierne, sú sice ošuchané a odreté, ale... Ja ale je tam takto, je to veľko takto dopredu. Preto sú tie červené pokazené. Čiže za chvíľu budem mať všetky 4 čierne. Mám dve červené a dve čierne na opravu. Svieti ešte? Aha, on ešte natáča! On ešte natáča! Tak to aby som to vypol. Pekne svieti, ne? Ešte natáča. Zakrýl do kamery. Čau! To dron celú dobu natáča, takže môže zakývať do kamery. Ahoj! Ahoj, Jaruš!